Nazdar, vítam vás Dexterov pri ďalšom let's play, tentoraz hry GTA 4. No, celkom nie je to The Ballad of Gay Tony. No to je akože episode from Liberty City, ale je to akože štvorka, no len taká iná. Ono sa predáva, že ako väčšie balenie a menšie. Ja som mám to menšie, už to mám strašne dlho. Som si raz kúpil v Dunajskej Strede. No a mohli ste si vybrať, že môžete hrať ako za motorkara, alebo akože pre takého geja. Akože som vybral, pretože som gej, ale ako sa mi to zdalo byť také, že modernejšie, a v tej motorkách to bolo také divné proste. To ma bavilo viac, čo som to hral. Som to hral doteraz iba offline, tak som na to dostala zo chuť, že si to zahrám, nie, tak som si povedal, že prečo neurobiť let's play na to, no. No tak môžeme, ešte som nič nehral. Dáme štart. No dobré. Teraz. No však ja som... Oh fuck. Jo, jasné toto. Ja som prihlásený. Tak si musím aj pred vami vytvoriť profil. Alebo to stopnem. Ja to stopnem a potom sa vrátim, keď budem mať hotové. OK, som späť. No. Ježiš, aké lagy. Trošku mi to predtým sekalo, lebo som mal niečo spustené. Ale teraz neviem, prečo mi to seká. Oh my god, veď mi ani Far Cry nesekalo. GTA 4 mi ide aj. Ty brďo, ty si šmato a viem dvere nevieš otvoriť. Ježiš. No. Takže tá banka, nech sme odtiaľ odrhli a teraz musíme tohto Tonyho, to je ten búzik, ho musíme zaniesť do klubu. Škoda, dúfam, že to nie je nejako hlasné, lebo u mňa teda hej. Sometimes I wonder if you brought me on as a partner just to share the blame when the IRS comes knocking. I was investing in your industry and acumen. Don't look for anything sinister here. No. That's what you say, T. But I'm kind of suspicious. Maybe witnessing that robbery made me paranoid. And maybe it's just hanging out with you. Haha. Kam sa rieš, ty hovado? Som čierny, teda černoch, víš, mám prednosť. Ja, držubu, ťa vydrbem z auta. Pekné autičko. Ideme si po cestičke, ideme. Drift. Fuck. Shit. Ja som proste dobrý, hej. Šoférovaní najlepší. Len tejto hre nie. Ale nie. Ja som úplný shit šoferovaní. Preto ma nebavia závodné hry, ako napríklad Need for Speed. Letí! A tu máš! Ježiš. Doteraz som nerobil misie, len som tak chodil, hoci ako zražal ľudí. A však, ako inak. No jasne, teraz máme ísť do toho druhého klubu zase. Buď ticho. Zase prejdeme taký podnikateľ, tomu sa nič nestane určite. Umáš! A ako zase jem rýchlo. Nastojím. Teraz poďme do klubu. To je nejaký čínsky rytmus, či čo? No dobre, mám sa tu porozhliadať. Ideme tancovať, aha. Tancuj.
Že Star Dancing. Čo mám akože robiť? A čo mám robiť? Liberty City, City, oh no! Dobra, już ma sobie bawi. O, kogoś to widzę. Ja nie chcę tam byłem. Dobra. Idziemy precz. Cheaty si nejdem dávať. Aj keď ich viem na spamäť, asi. A, woman. Nie, nejakú. Ahoj. Ďalšia. Ahoj. Vypadni. No tam. A nie. Serem na teba. Why you laying your hands on me like that, man? Títo dvaja, no. Mám ich zaviesť niekde. Poďme si veľký obúčik do auta. Výborne. Teraz sa otočíme. I've been thinking about A takto prejdeme. Aha. it. There's a way to work those cars. Oh, sorry, to som nechcel. Road rage. Junkies need junk, rain, sleep, or shit. Ain't no postman, bro. Za to dostal. All those hours. Slinging meat at burgers, risking a bit on them corners. Sa mi od... Ježiš. Teraz mám opakovať, že... Oh my god, vedieť, tak to bol srač. A napadol vás, som chcel nadávať. Ježiš, aj tak to pekne dostal. Jak máme zbraň? Nie na začiatku. Ježiš, ja to... Nie, kašľa na to, je pevno na vonku. Aj tak sa to dá, aha. Nagaha tu netak... Nie, nechoď ešte von. Mám chcel niečo ukázať. Že tam bol taký poslíček na mužských záchodoch. Tak znova veľký obúčik. Inak aha. Vidíte? Máme kód. Oh, desert je to. Super. Oh yeah, I've been thinking about it. How many days a week you work those cars? Mhm. Junkies need junk, Ja powiem skôr... to bol srad, že tak pomalo išiel. pussy. All those hours, you make more slinging meat at burger shop than risking a bit on them corners. To čo bol za bug? Ste to videli? To auto bolo vo vzduchu. Think Enrique could get a job at Či? burger shop? What's your QH? 76, motherfucker. 76, motherfucker. IQ sub 80. Okay. Let me watch the goddamn. I'm sorry. See what I mean? Baby. They don't even have dishes at burger shop. All this shit is cast iron. There ain't another job in the city for this dumb bastard to do. Oho, to bolo... A to je burger. Working burger shop. Burger shot. Headshot. Them Ivy League Sorry, teta. Ty brď ako doťo. Pomôžeme jej? A však sedí v pohode. IQ is nothing, man. Na tejto hre sa mi vždy nepáčilo, že keď ste presne čo spáchali, ste vystrelili, tak hneď po vás išli policajti a nevedia, kto to strelal. Proste rýchlo tam boli na tom mieste. Bolo také dosť na nič. Think I put in all this work to go back inside? Lebo San Andreas som hrával, no. A na PlayStation. Tam sa nedá ísť nuka. Sa mi zdá, že som to šok. Úlohy som tu robil, ale samozrejme som to neuložil, lebo... tam som mal odbočiť to jedno. Lebo... Ja to mám akože to Windows Live, no a to som si tiež zaregistroval, aby sa vám to ukladalo, tak ja som sa zaregistroval samozrejme. Nebudem to tam každý deň robiť od začiatku, po tú misiu, kde sme skončili. Dobre, tak dvaja americkí kamaráti vystúpili a my máme ešte raz Conan domov. Som ťa šuchol, čo?
Bože, ujka som trafil, stál strátičku som netrafil, ostalo leže. Alebo ľahla. Požiarníci. Ty nemôžem zražiť, potom doj zahasí oheň. Ja som brzdil. Akože fakt sorry. Ježiš, prepáč, ja neviem ako sa to, že späť je tak. Aj tak sa postaví, aha. No nehovorím, to sú herci, aha, prejde ich. Ježiši. Ale ja som tu jediný taký najhorší vodič. Alebo robil som takú misiu, že čakaj, to bolo, hej, to bolo štvorke toto, že tam proste ste mali akože i za svojím bratom, alebo kto to bol, hej, brat sa mi zdá, a ste ho mali zbiť. A mne to potom úplne laglo, že mi proste som mal celú čiernu obrazovku a mal som sa s ním byť, no tak samozrejme zabilo, som nič nevidel. To bolo na štadióne? No teraz budeme čakať. 82%? Car damage, no jasné. Môj car schytal damage, no. No dobre, zmizni, vypadni. Prezlečieme sa, či? Osajme v tomto? Osajme klasické. Dobre, kašľa na to, idem preč. Vypadni. Rád sa mi stalo, keď som zahral prvýkrát sa robil misie, som išiel tohto bytu. A som presne ako sa dostali von, tak som sredal bazúku a potom tam vošiel policajt. No áno, chcem to exitovať. Dobre, super. Teraz pôjdeme... Teraz... A s tým gejom, nie? No... Dorita môj fizuj! Ježiš! Zruším ťa. Ako geja počúvať. Bežeš sebe sťažuje furt. No musím to takto dať. Do fakt. No, prestaň. Jaj, do riči. Jasné. Máme jednu zasranú hviezdičku. Keby nás ten fizel nedobehol. A tu na rohu ďalší. Tu koľko? Ježiš, tam bola policajná stanica. Ty brďo. No a som došiel. Nie, nemal som vystupovať, to auto by sa zase dal naspäť. Utekaj, jednoznačne utekaj, pred fizlami. Din, it's a mess. Tak si pozrieme, čo nám ten gej poslal. No dobre, blábli. No to nezaujímavé, kde utekaj! Dám si čity, aha teraz. Kto ste nevedeli, tak čity sa dajú, takže dáte z telefón, ešte jedno šipku hore, potom dáte čity, hej. Toto je napríklad jeden z čitov, ale ja som si nedal, ale budem čestný. No, takže už nemáme hľadanosť. Uni! Limuzina. Ako by môj spolužiak mu napísal limuzina. Moc dlhé. A tam bolo ďalšie. Na ktoré to tak GTAčko, že keď máte jedno auto, tak aj ostatné auta, akože to auto sa vyskytuje viacej, napríklad ďalšia limuzína, a bude to proste viacej. Držu bulbu ťa podrážam. Rukou. Lebo proste ťažko som nachádzal hammer, a keď som ho proste... Vlastne to aj není hammer, či? Neviem. A keď som proste mal, tak ho tu majú všetci. Skoro. Kde je limuzín, tu bude teraz veľa. Príjemná jazda. Ešte raz zazjapeš. Tak uvidíš. To mi fizel. Nidu, či... A to je jedno. Jaj. Ale vidíš? Ďalšia limuzína. Buď ticho, ty jeden neger. Čakaj, ako sa máme, jaj. My máme ísť... Dobre, ešte. Fuck, to je moc... Wow. Hej, chceš vystúpiť? Tak vystup, ty hovado. Dvere otlačia. Ale nebolo by to ono, keby som nezrazil toľko toho ujka s hotdogmi. Fast food.
Ako aj Bulletstorm je fast food. Žiaľ, tá hra mi už nejde. Ako sa obzerá. A zrazu drp. Nie, počkaj, ako sa vlastne to robí? No, neviem. Wow, husté. Na nič pohľadu. To je skok. Aha. Fizzle. The fuck. Ty brďo. A nejde. No, to bol nejaký... Ja sa povedať, že normálny, ale... No. Ten debil je zase tu. Ten gay. Hey, man. Hey, bro. Tony in? Yeah. Čo povedal? Hej man, ego. To je ego? Odkedy je ego čierny? Blá, teraz sa... Ty čupka. Hej, chceš sa biť? Tak poď sem. On iba po mne povedal si fyziky, ho zbijem. Poď ešte chceš, na držku. Tu máš. Nestávaj, lebo kde dáš. Počkaj, mám sa vrátiť. Justin Bobor. Jaj. Really? What? We got business. Tony, you know what you like on the MSG. Those fucking headaches. Dore ti to, koľko nahrávam? Aj neviem, asi dosť dlho už. I'm glad By som to mal aj vypnúť. there. Is that I can't take the whole Dojdeme tam, kde bude si tento buzík a... to je end. Prešiel som. Gangster. Fuck, nevadí, poviem takto. Či? Tam sme nejakú diaľnicu? Alebo? A nie, prdolajs. Ty hovado. Po strede. Ja som mal už asi dávno odbočovať. Koutočka. Letí. Tak šmikuje. O nie, to bude dlhá misia. Asi hej. Či? Ďuhni ty debil. Nevidíš, že chcem zaparkovať? In that case, I guess my brother is in Nie, toto je tá misia. To s tým motorkári, do ktorých som mohol hrať. Som hovoril, toto je akože ich boss alebo také niečo. Teraz to je prestrelka. for everything, and I guess that Že prezident, hahaha. we're shit to me. Toto je dosť No brother. dlhá misia. No kým to zase všetko vystrelám. Ale That's flaws. to najlepšie nakoniec by malo byť, ale to dám až na ďalšiu misiu a ako mám dobrú zbraň. Ja to sa mám tiež teba. Chceš to? Začala? To. Spinkaj. OK, tak ja sa s vami rozlúčim. Pri jeho ksichte. A nie, pri mapke. Tak ja sa s vami rozlúčim. A uvidíme sa na budúce. Tak. Nazdar.